Konečne kľud, deskelím sa, to je pohodička. Dop! Čo to máš? Čo tu robíš? Paťo! Čo tu máš? Čo tu robíš? Čo zase mi to otravuješ, môj život? No ale veď, pamätáš si, ako sme sa v jednom podcaste bavili o tom, že by bolo super, keby niekto spravil vlastne z GBBR-ka v podstate HPAčko, bez toho, aby si tam musel drbnúť nejaký adapter, ktorý by ti zbraň extrémne predĺžil? Je to tu? Chceš to vidieť? No poď, ukáž mi to. OK, poďme sa to pozrieť. No čo? Ako sa ti páči? No akože za mňa celkom dosť solidná vec, ale ty mi nám povedz, ty si s tým bol hrať, ty si to teraz došiel za mnou s tým, tak sa trošku te vyspovedáme, čo ak si s tým hralo. No, Ty na to. pre informáciu, je to nová Novričovka. Kto si pamätá, Novrič SSQ 22 to bola? To bola tá ich prvá GBBR-ka. Z toho vlastne vyšli pred nejakými 4 rokmi cca. No odtedy proste sme tu mali klasika, manuálky, elektriky jedno s druhým na... Akože sú dobré, ale na jedno kopito. Ale konečne dali von novú plynovku, ktorá není úplne plynovka, je to niečo oveľa zaujímavejšie a v tomto videu samozrejme sa dozvieš viac. A je tým SSQ 4. No, je to v podstate full GBBR-ka, ale s tým rozdielom, že v základe je to vlastne HPAčka. No ja by som to nazval tak, je to GBR systém, ktorý je to s halfbot systémom, tu vnútri máš halfbot systém, a je to v podstate GBR-ka, ktoré má už v sebe vnútri zabudovaný HP adaptér, do ktorého chodia také trošku špeciálne zásobníky. Opa, keď sa na to môžeme pozrieť takto, tak sú trošku vyrezané tie zásobníky s tým, lebo ten adaptér vlastne vyzerá nejak takto v tom. No. A vlastne tento adaptér je v podstate, keď ho vyberiem von, tak som proste zase môžem si dokúpiť tomu gásové zásobníky 30 na nejaké 60 na nejaké, to ešte neviem, aké budú. To budú 30-ky určite. A fungujeme na klasickom green gase, red gase, už záleží do čo, ako zima, leto. Ale v podstate z krabice budú že vraj dve verzie. No, bude vlastne táto verzia, vlastne HPAčková a bude priamo, aj plynová. Že priamo z krabice dojde takto zložená, za hadicou vonku, s týmito zásobníkmi a idem si na HPA systéme. Alebo si môžem objednať systém už priamo, ktorý bude green gasový a s tým zásobníkmi, čo sú vlastne 30 ranové a plyn plníme do zásobníkov. S tým, že dá sa to potom aj meniť, dá sa ten adapter vybrať do telefónu, vieme zase Môžeš to kľudne otvoriť. Chceme sa to takto otvoriť? No jasne, kľudne to otvor, hej. Takže vlastne keď tu si to vyhodíme, tento pin je taký trošku pevnejší, ale dá sa to... No to je dobré, hlavne to nevypadne. Tak. A tu keď sa pozrieme, tak tu už vlastne máme klasické GBR-kové kladivkové ústroje. S tým, že vlastne tu je ten box, ktorý ti vlastne dovoluje mať to HPAčko, hej? Hej. A toto tu celé vlastne je ten adaptér HPAčkový, ktorý vlastne už sedí s tými zásobníkmi, zlieva sa a funguje to ako ten redukcia, aj keď poznáme AirTag alebo takéto veci, tak čo má ten trčiaci hnusný vonkajší adaptér, tak tu mám všetko zabudované vnútri. A to je na tom tá krása, hej? To je na tom tá krása, potom samozrejme je tu tento bolt vyberajúci. Ten bolt je potom half bolt, on nebieha úplne, že celý, ak som to dobre pochopil, že je to také, že... Jak by som to vysvetlil? Áno, je... Kľudne to vyťahni celé. Ja sa nechcem to tu nechať rozsypať niekde, ale v podstate toto je celý ten bolt, to tu položíme na chvíľku na zem, alebo dám to tebe do ruky. A vlastne half bolt, ktorý je osadený v zliatinovom tele, vnútri je polymerová tryska. A máš v základe MPAS. Áno, obsahuje v základe MPAS, klasicky sa s imbusovým kľúčom, neviem teraz, aký tam je rozmer, ale steluje sa vlastne spredu odtiaľto MPAS, jak funguje každý MPAS. Vlastne nevedia ľudia niektorí, že čo je MPAS. Cez MPAS si vlastne vieš nastaviť jouláž, FPS-ka. Vysvetlíme. Základne pri gingasových GBR-kách si vlastne s MPASom rozdeľujem plyn, ktorý ide do blowbacku, do zadnej časti a dopredu do hlavne, a čo vlastne určuje rýchlosť z strely, guly. Už ak si vymyslíš, povieš. Pri HPAčko to nemá až taký význam. Jediný význam, čo tam teda si vieš ovplyvniť, je to, že napríklad ty hrávaš teraz na 150 PSI. Na 150 PSI a ja to viem vlastne týmto vlastne nastaviť tak, aby som... Napríklad na 150 PSI mám 1,5 Joule.
Áno, teraz základná 150 pezí, ak je to nastavené, máš 1,5 žaula, s tým, že vieš teraz si to dať, že trošku ten M-pas si povolíš, tým pádom ti pôjde viac vzduchu do hlavne, máš väčší výkon, ale strácaš účinnosť toho blowbacku, už to menej kope, už to je také viac AEG style, hej? Alebo HPA style. Už tam nemáš to. Alebo si môžeš spraviť to, že teraz si do toho úplne dotiahneš a viac ti pôjde do toho blowbacku, ako do toho plynu, tým pádom si zase narávaš do regulátory viac pejzičok, záleží koľko ti dovolí. Ale to zase nechceš prehnať, lebo trpia tie diely. Nechceš to prehnať, trpia diely. Ja osobne to nechám takto v defalte. No. Ale asi si môžeš zase spraviť to, že tá zbraň bude kopať. Ale v základe, jak to je, nie je to úplne čisté GBR, ako z krabice niektoré kopú asi viac, ale je to úplne dostačujúce a je to nádherné, však asi ste videli to. Na začiatku. A ešte samozrejme uvidíte, lebo budeme testovať teraz aj rôzne gramaže gulí, že aký to má rozptýl, dostrel, presnosť jedno s druhým. Zobral som aj Scopechemu. Čo by som ja trošku tomu akože asi vytkol, ako nie že vytkol, je to bohužiaľ sa to musí takto robiť ten zásobník, ale jak je ten zásobník spravený, tak občas je problém, že to tam že nejak moc netrafíš, áno, zvykne si na to. Ten zásobník tam je fakt pevný, že nemá žiadny vagel, nič. Áno. Ale asi by som si uvítal, ale to si už vie každý dorobiť alebo dokúpiť ten Magwell, aby som ten zásobník tam lepšie zapasoval. No určite Magwell. Potom ja by som ešte vytkol jednu vec, môžem? No, nech sa ti páči. Len si mi ten zásobník mohol podať. Ja aj ten zásobník si chcel. Daj ku mne, Mike. Ide o to, že keď naplníš gule, ak chceš ich dať von, napríklad po akcii, alebo chceš tam vymeniť jednu gramáž, tak je trošku problém, keď chceš tie gule odtiaľ vytiahnuť. Hej? To znamená, že ty musíš vlastne to takto stiahnuť a potom si vlastne vypustíš gule. V podstate máš... A není to úplne... Klasický AEG-čkový zásobník má len z jednej strany tú pružinku, ktorá ti vlastne tlačí na to, aby ti nevypadli len tá gule, a tu máš z dvoch strán. Je to bohužiaľ asi úskalie toho, že ten adaptér tam je zabudovaný a má to nejaký význam, prečo to tam je. Je to také nespratné, ale ako človek si zvykne, alebo veľa ľudí si to proste... Mne sa to neľúbi na to, ale úprimne, toto je asi jediná vec, ktorá sa mi na tej puške neľúbi. Ja som nepostrehol akože nejaký problém. Ak nejaký vôbec, nevybavujem si, akože ja som s tým bol včera hrať a to ako to strieľa, ako sa s tým manipuluje, to, že nič tam není vyhrkané, proste krásne to drží, všetko pokope. Ja som to samozrejme potom ešte sám proste trošku vypimpil, lebo ja mám rád, keď je to vypimpené. Povedz nám, jak to dojde z krabice. Z krabice vlastne ti dojde holá zbraň, hej, samozrejme nemáš tam tlmiš, nemáš tam tie krytky, nič, hej, proste... Nemáš tam ani redot. Default, hej, ako... Ale tak to asi pravdepodobne každému dojde, že nepošlu ti v krabici proste Red Dot, hej. Takže to asi nie niečo také, že čo by som nejak extra komentoval. Nie je to zle, ale vedia, ako to vyzerá plus minus. Hej. Takisto aj čo by som akože, ne že by som to vytkol, ale ani tá spodná riska tam menej. Máš tam iba M-lock, ktorý treba akože keď tam chceš si tam niečo pripojiť a nie je to M-lockové, tak musíš tú risku tam doplniť. Ale samozrejme zase existujú gripy M-lockové a dáš tam priamo ten grip. Osobne, toto som ti už hovoril, mne toto napríklad vôbec nevadí, lebo ty si tam vždycky proste dáš sám niečo, lebo väčšinu zbraní to nemá. No. Hej, ako oni to proste pošlú hole a vypimpis to, hej, podľa mňa úplne v pohode. Ešte sa mi dosť akože páči taká jedna maličkosť, jak to tu majú pekne to logo vygravírované. Hej. Pekná gravírácia Novridge SSQ 4, SSQ 4. Takisto sa mi ľúbi aj to, že máš obojstranný prepínač strelby. Takisto máš obojstranne mag release. Takisto aj vlastne bolt release. Hej, mag release, bolt release. Mag release, bolt release, hej. Čo sa týka spúšte. Strašne sa mi na tom páči, že tá spúšť je fakt taká tvrdá, tuhá, takže máš naozaj pri tom spamovaní dosť v pohode feel. Takisto aj toto je úplne, že sexuálne. No ja by som ukážem tú spúšť. Ukáž. Jo. Ja by som také trošku taký jemný, ne že vytkol, je to proste jednoducho niekoho preferencia, niekoho to nepreferencia, ale napríklad štandardné novesky a takéto veci majú v podstate imitujú spúšť ostrej zbrane, že máš nejaké prázdne miesto, ktoré stláčaš, potom narazíš na stenu,
ktorú tým musíš prelomiť silou a potom až strieľaš. Tu máš v podstate spúšť hneď pevnú a stena je hneď na začiatku celé spúšťace. Celý ten travel dozadu je vlastne už ten spúšťací na streľbu. Že vlastne nemáš tam ten, nevieš tam spraviť ten, by som to nazval. Niektorí ľudia, skúsení strelci, v podstate jednoducho nerobia celý travel, že pustíš ju a úplne, ale naučia sa presne púšťať to len na tú stenu. Vlastne cvakne ti to tam a zase ideš. A to si vlastne, ne že to bolo zlé, je to akože za mňa... Takto, jednoduchý klasický používateľ ako ja, takéto vôbec niečo nevšimol si to. My keď sme sa o tom bavili, tak ja som si povedal, že na čo by mi to tam bolo. To je niečo skôr pre chuťovkarov. Zobral som zo sebou dneska viacej váh gramáži kvôli tomu, že keď som ju včera testoval, tak som tam najprv dal 32. Videl som, že tá puška má už trochu na väčšiu vzdialenosť rozptyl. Ale ako náhle som tam dal váhu 40, tak to naozaj veľmi pekne letelo aj na väčšie vzdialenosti. To znamená, že nejakých 70-75 metrov som vedel bez problémov tráfiť uja za prekažkou. Poďme na streľbu! Si už to strieľal. Kamo, počúvaj ma, odkedy som s tým strieľal prvý raz, tak ja sa neviem toho nabažiť a neskutočne sa teším. Máš mokré sny o tejto zbrani? To ne, včera som sa o kamoške sa sníval. Neskutočne sa teším, keď si s tým znova zahrám. Objímte tiene. Vráťte sa silnejší. Návrat k respawnu. Ako ja som nemal tú príležitosť s tým ešte hrať, ale čo som si s tým trošku nastrieľal na strelnici, tak akože veľmi príjemný feel, nemáš tam žiadny problém s tým, momentálne teraz s tým, že tam je gringa, zamrzá ti to, takže full auto si užiješ na plné gule. Koľko tam je teraz ránový zásobník, vieš? 100, tie zásobníky sú 100-kové. A napriek tomu, že sú takto skrátené a majú tie výrez tam a vlastne sú ochodeného trošku miesta, tak stále tam je 100 rán v tom. A tie zásobníky by mali byť, čo sa týka cenovo dostupné, akože podľa mňa nejakých 10 eur, možno menej. To neviem ešte koľko dostať, ale určite nebudú tak drahé. Za ten zásobník si tieto zásobníky si určite kúpim 4-5 namiesto jedného gringasového. Akože je to lepšie. Ešte ďalšiu vec, čo by som spomenul, aby ste trošku možno viac sa toho tak nadýchli, tak vlastne, jak máš vlastne túto hadicu, ono ti to potom takto cestuje sem. Ukazovali sme to síce, ale ešte to zvoraznem, ale chcem sa dostať k tej veci, to sme sa bavili aj minule o tom, že ty máš radšej, keď je vlastne hadica tu. Hej. Dá sa to prerobiť jednoducho, hej, driemelkou, vieš si to tam proste previesť. Je to na užívateľovi, je to možné, ale nie je to odporúčané. Preto to výrobca dal takto spravil, no vieš to spravil takto, aby jednoducho takto je to bezpečnejšie aj voči tomu, že vlastne, že tá hadica ide takto a tu sa zahyba dole. A keď ju teda dám už takto rovno, tak už sa môže stať to, že človek zabudne, postrhne s tou hadicou a vytrhne si to z engineu alebo zlomí si ju. Že takto je to, kvôli ním je to takto robené, ale keď už teda chceš doma si sa s tým pohrať, čože ja by som aj tak spravil. A mne to napríklad vôbec nevadí. Hej, len tam ju narážam na to napríklad, že si tú zbraň položím niekde. Sorry. Pohodne, počkaj. Ja idem ešte. Ale už si takto opriem tú zbraň niekde napríklad, alebo chcem si niekde máš nejaký talk o taktike, a už si nejaký skrčený, opreš to o seba, už tú hadicu trošku zohýbaš, trošku to ubúda na životnosti, takže za mňa, ja osobne by som si tú hadicu prehodil dozadu, kebyže to akože sa mám s tým už hrávať, ale mám to doma. Potom Novrič to väčšinou tak robí, vždycky tam má nejakú takú chuťovečku. Gičovičku. Gadžetik. Vieš si proste sem do priestoru pážbičky takto pacnúť LM-ky. Máš tam presne pacnúť LM-ky, ktorý je pribalený v balení a vieš si s ním napastavovať M-Pass. Jo. Čož je, keď ho používaš Gringas, dosť nutné. Lebo náhodou ideš v lete 30 stupňov s Gringasom tam alebo s Redgasom a zrazu ťa otočia, že ty hra nemôžeš. Jo. Potom ešte ďalšia vec. TDC-čkový hobab. Teraz tam mám tento základný, ale oni mi k báleniu potom dali iný, vieš tam dať aj väčšie koliečko, aby sa ti to jednoduchšie proste potom točilo jedno s druhým. Tam mám zatiaľ tento, lebo sa mi to nechcelo meniť, ale je fajn, že to máš rovno tú hore. Skrátke pre priaznicov. Klika to. Skrátke pre priaznicov tlače v tom TDC-čkovom kolečku z vrchu je spravený závid, neviem, či to je M3, alebo tuším, vyzerá to ako M3 a v podstate si tam vieš vytlačiť už kolečko a pekne so šrobikom M3, tuším, je to M3, nie som si istý, našrobovať akékoľvek kolečko, ak ty chceš.
Asi by som s tým trošku šetril s tou veľkosťou kolečka, lebo za mňa není tak pevný a není tak dobre klikateľný ten hobab, ako napríklad pri SSX desine. Tam bol pevnejší, taký tuší ten hobab, to je taký trošku vyviglaný. Ozaj inak, aby sme ešte nezabudli, tak vo vnútri je potom Maple Leaf 60. Hej, je tam plynová klasická Maple Leaf 60. Nech si dajú ASMR. No. A ešte toto ASMR? Nech sa ti páči. Mne sa páči. To bolo pre vás. No dobre, čo by sme k nej dali ešte? Ideme testovať? Lebo máme pri vás pripravený ešte poprdeli test. No môžeme ešte povedať to, že vlastne tá zbraň bude celku, že aj možno so sklopnou pažbou. Nebude sa predávať so sklopnou pažbou. V defalte sa predáva vlastne takto, ty si vieš k tomu sklopnú ale majú, dokúpiť. Majú to. Áno, bude aftermarket, hej. Aftermarket od nich. No takže bude sa dať aj sklopka do toho dať, budú mať vyrobené aftermarket, dá sa dokúpiť. Dĺžka je tuším len jedna. Áno, dĺžku máte len jednu, aj farebnú variantu máte len jednu. S tým, že tuším som počul niečo také, že sa dá niečo, že o jeden M-lock kúpiť kratšie predpažbe. Hej, áno, spomínali mi to. Čo za mňa je také. Akurát, ale Prečo? Takto je to. Tá dĺžka tej pušky je taká fakt, že akurát. Ale keď na to pozerám, tak asi tam to predpažbie asi vleze hociaké, že to je také univerzálne M4-kové. Dám tam MK18-kové. No, vyzerá to, že tam asi vleze všetko. Takže človek si už môže meniť. Až na to, že to je vnútorná hlaveň, asi len predĺžovať cez extendery. Asi neskracovať. Tam bude asi len špeciálne uložené na tú hĺbku, tam to by som asi... Aj inak tá hlaveň, potom tam je klasická 603, to bola? 603 motor. Klasická 603, nič akože extra, ale stačí. A v podstate, čo tam je viac? Samozrejme, kvede. To si zapamätajte, proste Novrič kvede. No. Hej. A samozrejme, je to fajné, tuhé, niekedy si niekto povie, že až moc tuhé, ale samozrejme však to sa trošku vybehá. Ešte oni mi spomínali, že ale je to dobré. Ono to je na schvál tak tuhé, aby sa to hneď nevyonďalo, ale že to sa vybehá, ale čo je fajn, že je to fajn. Také kliky, daj k tomu mikrofón kľudne. Je to fajné, ja sa to ľúbim. Nebude sa ti... Na svojom GBR-ku, čo mám kaca, tak som mal vždycky problém, že som si ho proste buď zaisťoval, alebo dával nechtiec na full auto, lebo sa mi to, bolo to úplne také vyglané a tuto to podľa mňa nehrozí. Hej. No dobre, asi máme všetko k tomuto a vrhneme sa na... Ideme testovať gramaže, presnosť, vzdialenosť. To stačí. Skús. V poriadku, takže teraz ideme otestovať stabilitu žavolov a pozrieme sa na RPS-ka. Takže ja vlastne mám túto apku e-shooter. Mám vlastne ten e-shooter, ja z tejto strany, lebo slnko. Vlastne ten e-shooter, ktorý tu dneska robí krásu s tým smokom, vlastne má v sebe zabudovaný aj ten chronograf, tak teraz sa s tým môžeme takto pohrať. Tu mám nastavené 6 mm, 32 nastavené mám. No dobre. No hlavne konečne si môžem poťažkať ja. No teraz... Celku ináč na to, aké je solidná, ľahkú zbraň. Dobre, počkaj. Tak... Si ready? Môžeš. Tak tu máš... Takže jedenkrát mi to skočilo na 1,31. Ale inak je to tak od tých 1,53 až 1,59 rozmedzie. Pekne. A skúš teraz rýchlejšie sa mi. Ešte rýchlejšie? Ešte rýchlejšie. Keď to dokážem. No občas to skočí na... Počkaj. Nie, teraz mi to neskočilo na 1,3. Stále je toto 1,4 až 1,56. Čo, dáme full auto? No, poďme full auto. Počkaj, RPS-ka, viem, kde sme. Aha, tu. Dobre, poď full auto. Dáme také krátke dávky. Dobre, a teraz násol full auto do konca. To nebolo dočo. No, RPS 18,52. Čo znamená na GBR-ko slušné? No, na GBR-ko slušné, no. A dostačujúce. Naladoval som tam 28,
Pozrieme sa, ako to z 28 bude lietať. Už sme to kúštek testovali. Není som moc tmavý, dobre to svieti, Dobre všetko je v pohode. Tak, zapnem kameru, nech máte aj skopkem. No, kolimátor mŕtvý. Dobre, môžeme, hej? Môžeš. V poriadku, vyskúšam teraz full auto. Dobre. Inak toto je sexualita takisto. Má to aj záchyt, jak som spomínal. Hej. A len to cvakneš. Teraz si vidím. 32. Pomáha 32. Toto na tých plynovkách zbožňujem. Yes. Takže 32. Samozrejme nastaviť si hobaby na gramáž. Inak v kombinácii flare smoky tlmič. Jo. To chceš. To je veľká vec, kamo. Na GBR-ku to chceš. Dobre, takže 36. Takže 36 a pomale sem. To už je vidno, že som dal ťažšiu váhu. Podľa ma tie 36 sú také akurátne. Na ten istý bod to lieta. No, dobre, tá skús také rýchlejšie sa to. Dám rýchlejšie semi? No neviem. No a môžeme dať full auto. A sme prázdni. 40. Trafil som to. Takže 40 pomaly semi. Ešte skúsim trošku dvihnúť o jedno. Nastavené. Dobre, takže dáme teraz 40 a také rýchlejšie semi. Som prázdny. 46. Kámo. Tak to už je o niečom inom. Ale to nechceš, ale áno. To je dosť dobré, ale dosť drahé. Dobre, rýchlo semi. Sa ťa moc nechce to rýchlo semi, čo? Chcem tamto full auto hodiť ešte. No tak poďme na to. Boha, že to počujem, ak to bolia tie stromy. Poďme, 49. Rýchle sa mi. A najdrahšie full auto? Čistá magoria. No dobre, ideme na verdikt. Verdikt? Poďme na verdikt. Ideme na verdikt. Teraz hneď? Tu? Nie, teraz dáme strih. No čo povieš na toto? Naše stvorenie? Kedy si s tým idem znova zahrať? Zajtra? Také nie je žiadna akcia? Zajtra je pondelok. Možno v stredu do Wolfky zoberiem, keď budem chcieť byť masochista. No, za mňa ľudia budú podľa mňa veľmi nadšení. Inak, vieš, koľko bude cenovka? Ja som sa včera pýtal, že cenovka bude pravdepodobne okolo 590 €. Zaujímavá cena. Na to, že to má, čo to má v sebe za diely. Ináč nespomenuli sme, že malo by tam byť všetko oceľové diely. No jasné, full metal, všetko kovové. Veľmi pekné. No. Akože toto reálne máš GBBR-ko, a.k.a. HPA, nie v základe za 590 €.
No. Takže za mňa dosť v pohode. Samozrejme očakávajte aj gameplay som robil, ale teraz neviem, že či toto vydám pred gameplayom, ale asi pred gameplayom to hodím von. Takže toto pôjde deň v releaseu. S tým, že nastriham do toho nejaké gameplayové časti, ale na gameplay sa tiež, lebo som si s tým fakt veľmi dobre zahral, takže budeš čumeť. No, máš k tomu ešte nejaké krásne slova, romantické, sexy? Myslím, že by sa mi veľmi pekne vyňala tie moje stene. Zberateľské. Ja fakt, počúvaj, ide so mnou autom, myslím, že ťa to nechám. Vidíš toto smete tu? Ja to nechám. No dobre, takže za teba, za mňa, palec hore. Feng Shui. Palec Feng hore. Shui. Fakt, akože som veľmi z nej nadšený. Novrič, A fakt ma teší, díky moc, že som mohol byť súčasťou tohto. Fakt ma teší, jak momentálne ide Novrič, ktorým smerom a jak vychádzajú tieto zbranie jeho a že sú krabice proste ready to play a že proste nebudete, ani skúsený hráč, čo má doma upgradenuté zbranie, nebude mať z tohoto problém hrať, aj keď je z krabice. Presne tak. Dobre. Čaute. Siela. Dobre, tak balíme, ideme, ne? No jasné, ale počkaj, idem sa hen tam vycať dozadu, ma nikto nevidí, dobre? OK. Tak díky, maj sa! No počkaj, tak to teda ne? Hej!